Na jutre rano może očekovať zrýšie zjavenie slabého mrazu i molhy na zachodze i sever Vojvodiny, a predzeň bude teplejšia jak dneška so dlhšíma slnečnými periodami. Vietor bude slabý, lebo umerený juhovostočný a vzdušný pritisok kus nad normálu, ali u opadovanju. Minimálne temperatúry od minus 2 stupni u Zombore po 3 u Veršcu, a maksimálny od 10 po 13 stupni. Na piatok možljivý prechodný dišť u všetkých krajoch, ktorý še premesti zo juhozachodu ku severovostoku Srbiji. Vietor ráno bude umerený južný juhovostočný, popoladne umerený južný juhozachodný a vzdušný pritisok pod normálu. Prez víkend bude teplo za toto čas roka so umereným južným vítrom i dižďom z času na čas na nedzeľu. Na pondelok še očekuje zachladzenie s dižďom a na horoch so šnihom. Koncom dňa i v noci ku vovtorku možljivý perší šnih i u nižších prediloch okreme na zachodze Srbiji. Na vovtorok bude značno živnejšie so dižďom i šnihom ráno, a potom padanie prestanú.